Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu na kanáli Cesta s Bohom. V dnešnom videu by som vám chcel povedať niečo o srdci a o pokrytectve. Neviem, či ste si všimli, dneska som si zámerne nezobral svoj kríž ani žiadne náramky, prstene. Čo myslíte, robí ma to slabším kresťanom? Určite nie, pretože mnohí ľudia si myslia, že človek, ktorý nosí všelijaké náramky ružencové, na krku kríž, všade kríže, možno aj tetovania, že určite sa dostane do neba, že je zbožný, že sa tak tvári, že ja chodím stále do kostola, áno, ja sa veľmi sa modlím, áno, áno. Tak všetci si myslia, alebo ho stále vidíme v kostole, všetci si myslia, že určite pôjde do neba. Ale pravda je iná. Pravda je tu, v srdci. Nie je dôležité, ako človek vyzerá navonok, keď má všelijaké kríže, ako som spomínal, alebo že chodí do kostola, že ho vidíme všade. Pravda môže byť úplne iná. Nikto nám nevidí do srdca. Nikto. Jedine on. Jedine on, náš stvoriteľ, náš spasiteľ, náš vykupiteľ. Jedine on nám vidí do srdca. My sa môžeme tváriť na hociakých kresťanov, môžeme sa vychvalovať, že sa stále modlíme, že áno, ja veľmi rád chodím do kostola, áno, hovoríme, ale pritom naše srdce je úplne ďaleko od Boha. Jeden taký človek, taký kňaz sa raz pýtal do novín jedného biskupa, sa mi zdá, že čo je najhoršia vec v kresťanstve. Odpovedal: pokrytectvo. Veľmi súhlasím s jeho názorom, že pokrytectvo, lebo pokrytectvo je, alebo farizej, to je človek, ktorý sa skrýva za niečo. To je pozlátka vonkajšia. Ale dôležité je to srdce, ako som hovoril. My vieme aj z medicíny, zo zdravotníctva, že ak srdce je zlé, pokazené, nefunguje správne, zlý rytmus, tak celé telo je v ohrození. Alebo keď srdce zlyhá, celé telo zlyhá. A presne takto to je aj v kresťanskom živote. V kresťanskom živote. Ak srdce zlyhá, ak srdce je ďaleko od Boha, celé telo je v zatratení. Ako som spomínal, nikto nám nevidí do srdca. Jedine on. Jedine Boh. My sa môžeme pretvarovať, na akých kresťanov chceme. Môžeme byť akýkoľvek pokrytci. Môžeme sa na kohokoľvek tváriť, ale pred Bohom pravdu neskryjeme. Prosím vás, nebuďme pokrytci, nebuďme farizeji. Pamätajme, že Boh vidí do každého jedného zákutia nášho srdca, našej mysle, našej duše. Pred ľuďmi sa môžeme skryť, môžeme sa pokryť, ale pred Bohom sa neskryjeme. Amen. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa až do konca. Nech kráčajte cestou s Bohom, nech sa vám darí.